Ahojte priatelia, tak sme u Miška Krávca tu vo Zvolene v krásnom showroome motocyklov. Prejdeme si ho podrobnejšie. Dneska je krásny deň. Vonku fakt svieti slniečko, tak ho využijeme na to, aby sme pretestovali tri motorky. Uvidíte ďalej vo videu a myslím si, že to bude veľmi zaujímavé videjko. Tak pozerajte ďalej a ideme si pozrieť teraz túto krásnu predajňu. Začneme tu týmto Cafe Racerom. Veľmi vydarený kúsok v čínskej dielne. To CF Moto fakt sa dostáva niekam úplne inde, ako bolo. A dostáva sa už do tej prémiovejšej sekcie motocyklov. Pri takejto cene 6800 eur je to krásna, brutálna mašina, ktorá má veľmi, veľmi zaujímavé detaily. Celú mašinu sprevádza X písmeno, ktoré je vlastne aj úplne vpredu ako svetlo, takisto na vládniku, takisto v podstate aj tu na tejto motorovej časti, na nádrži, na tomto krásnom prešití koženom. Takisto v podstate aj na tomto zadnom svetle, keď si ho zapálime, tak uvidíme krásne X. Je tu kopa detailov, fakt veľmi zaujímavá mašinka. Krásna vidla, nastavovaný zadný tlmič, pekná základná koncovka výfuku, pogumované stupačky. Fakt je to pekné brúsené hliníky. Žiadny plast, hliník. A je to veľmi zaujímavá mašinka. No na zmrzlinku ideálna. Druhú mašinu, ktorú tu máme, je to taký maličký super športík, ak to môžem tak nazvať. Veľmi pekne dizajnovo zvládnutá. 300 na pre začínajúcich motorkárov alebo pre nejaké baby. Úplne ideálna mašinka. Fakt nádherné tvary, krásne detaily, veľmi pekný dizajn. Na začiatok úplne perfektná mašina. Pozrieme aj cenu. No priatelia, tu je cena 4000 eur, takže akože nová mašina s takýmto krásnym dizajnom za 4 litre, nezober to. No uvidíme, ako to pôjde s mojimi 115 kilami. Na to som veľmi zvedavý. Ale tak snáď to bude dobré. Není to stavané pre také teliatka, ako som ja. No a tretiu mašinu vyberieme z týchto dvoch. To ešte sám neviem, ktorej by sme dali prednosť. Či tejto 650-ke. Alebo tejto takejto turistickej adventure motorke. Jedna výborná vec, ktorú tu u Miška Krávca máte, je, že danú mašinu, ktorú si vyberiete, si môžete odskúšať. To znamená, sadkať si na ňu, ísť sa na nej previesť a uvidíte, či sa vám hodí, alebo nehodí. No a teraz si prejdeme celú predajňu. Ak by vás niečo zaujalo, v pohode napíšte do komentov, môžeme sa tomu povenovať trošku podrobnejšie. Máme tu CF Moto, Cafe Racer, nejaké super športy, nejaký náči, nejakú adventúru a už sa dostaneme k štvorkolkám, kde je zaujímavá táto 500. Má veľmi zaujímavý dizajn. V podstate je to trošku menšia mašina ako tie 800 alebo 1000, ale si myslím, že pre nejakých začiatočníkov alebo pre ľudí, ktorí zase nepotrebujú nejaký extrémny výkon, je to celkom fajn mašinka. Máme tu niečo aj pre deti. Takže hračka za dvojku. A potom veľmi obľúbená mašinka. To je 800 alebo 850 CF-a, ktorá je
podstate na tom istom šasi ako tisícka a fakt sú to dobré mašiny. Môžem potvrdiť, na podobné jazdy. Takže ďalšia mašinka je tento krásny naháčik, ktorý má veľmi príjemný dizajn. 650. Veľmi príjemná modrá a mačná metalúza. Podrobnejšie sa dostaneme aj po nejakých testoch, prejdeme si nejaké vlastnosti týchto mašín. Momentálne si pozrieme hlavne ten dizajn, ktorý už fakt môže konkurovať japonským motorkám úplne v pohode. Tie dizajny sú fantastické. No dobre, tak my sa postupne ideme obliekať a ideme tie mašinky aj trošku prevetrať. Držte palce, aby sme sa niekde nevysypali. Došiel Alpina, ako to len on vie, proste po prednom. Čau, bratku. A s veľkým hľukom, tie? Tak, tu je pán majiteľ, Miško, predstavujem. Ahojte. Čau, Miško. Čau, Cerus. Čau. Alpina, Cerus môj. Čau. Ahoj. Tak to ideme trošku pretestovať. Takže pán majiteľ prebehne túto 300-ku ako prvý. Do toho, Miško. Už máme pripravené všetky tri mašinky, dokonca aj Alpinovú KTM-u, na ktorej sa tak rád blázni. Značky máme založené. No ja mojich 115 kg si budem musieť vybrať na začiatok nejakú z tých väčších. Nie som si celkom istý, ako som opôjde tá 300-ka, ale možno bude prekvapený. Možno budem prekvapený ako tá 300-ka s týmito mojimi 115 kg. No, takže naštartovali sme všetky tri mašiny a uvidíme, ako Maťkovi padne 300-ka, Míško tohto náčika, no a mne zostal Cafe Racer. No, kto vie prečo? Asi mám rád kávu. Ideme na to. No dobre, poďme na to. Krásavica, krásne X-ko. Super, poďme na to. No ty to obrovdový. Prvé dojmy sú fajn. Ešte keď sa naučím vypínať blinkre, tak to bude úplne najlepšie. Ale dobre, blinker sa mi už podarilo vypnúť. To je základ.
túto 300-ku z boku. Maťo má 2 metre. Napriek tomu, na tej 300-ke, nebyl to úplne. V tých overallových čizmách sa mi radí fakt perfektne. Je to taký bicyklik, veľmi obratná mašinka. Viem si predstaviť v lete zobrať kraťacky a šup na zmrzlinku. Je to imidžová mašina. Ale ideme po týchto jamách a celkom fajn podvozok. Na to, že to je cestná mašina, tak to tie jamy celkom pekne žehli. Dobre, semafor smrti. Sme prešli. Vychádzame zodvolená, počasníko stále perfektné. Chcelo by to teraz trošku ju vytočiť, no škoda, že je úplne nová.
to sadne a potom to bude paráda. Super. Za chvíľu sme pri stožku, kde mi býva sestrička so švagrom. Moja drahá sestra a môj drahý švagor. Mladenci, nezamrzli ste? Nie, super, poďme všetko napravie, prvé dojmy. Výborné, výborné, no škoda, že sa nedá vytáčať, ale aj v tých nižších otáčkach ide celkom pekne. Dobrá je. Na behu, môžem vyskúšať tempomat. No, na to máme čas, to je nuda, toto treba. Dobre, my si vymeníme. Dobre. No, mašinky sa celkom... Ako? Ide? Ide pekne plynulé potichučky. Dobre, dobre, na to, že máš 2 metre, tak úplne super. Ani nevyzeráš na tom, že úplne zle. Dobre, ako to čenčujeme? Tak ty ideš teraz... Kavička a ja idem... Dobre, toto... Dobre, a idem sem. Že prvé dojmy, fajn, veľmi dobré, no chcelo by to kraťasý august a aspoň 500 km nabehaných, nech sa to dá vyťať tomu, no 20 km má nabehané, vieš? No, ja som to čo aj nestihal už za tempo poriadne. Tak predsa je to 300-ka. Ide to pomaly do rozbehu, vie strašne. Táto 700-ka už má čo to do seba, toto musíš držať v tých, ako tak otáčka. Koľko si ich držal? No musíš od 4 vyššie držať, lebo inak, keď to teraz rýchli, tak to nemá. Rozpínsam sa zase veľmi, aby... Hej. Je predsa nová. No, hej, dobre vyzerá tá maska. Tá maska? Maska je pekná, veľmi. Takže láska moja, na chvíľu ťa požičiam tuto Maťovi Alpinovi a ja si preberám tohto na háčika. Uvidíme. Tiež krásny. Dobre. No. Thank you.
Tak, baterka v kamere vymenená a môžeme ísť ďalej. Mladenci, ktorý za prestávku, poďme! Dobre, dobre. No, v tých nižších otáčkach je to také najrôznejšie. Ale tu už je kamarád. Je to presta aj tým objemom. Чакаме снег.
Slovensku. Dreveničky. No, paráda. Sem tam sa tu myhne aj bavoráčik. Krása. Veľmi pekne je tu. Ako nejaký skanzen. Musíte to pozerať aj na cestu sem tam. To je taká offroadová súka. Tak je pravda, že na tej štvorkolke je to trochu mekšie, no. To ten Miško ťahá, teraz dáme šotolinky trocha. To sme si mohli zobrať tú novú 800 MT-čkovú na Adventure. Dúfam, že príde čo skoro, aby sme si ju otestovali takisto. Tá vyzerá veľmi dobre takisto. Soudruzi v Číne sa už veľmi približujú japonským inžinierom.
Na tej športovej 300-ke to musí byť teda peklo, tady to. Čo je to tu, vlajky? Áno, ale... A to sa mal začať pozerať aj na cestu. Tak to tu trošku prhlo. Takto by táto bola z tejto strany. Tak. Ďalej. Počúvaj, mám vajca normálne odmrznuté. No výborne, no Miško, hlavne ty nám povedz, ako na tej športovej sa ti tady to išlo. Aha, havo nás išiel normálne do hrysť. Kto? Psík. Jaj, tak nemali ste sa, daj, mal si vrčať aj ty. Ináč, keď je tu pekne, aha, tamto vidíš, Vysoké Tatry. Aha, jasné. Potom tam vidno Kráľovú holu, Nízke Tatry, čiže... Tu je nádherne. Toto je Lom nad Rimavicou, hej, toto ty. Je Sihla, tu no. Známy televízny seriál Bučkovci. Jasné, jasné. A brácho má túto chalupu, tady, kde sme išli pomedzi tie domy. Tam je krásne, to je ako taký skanzen. No, tak on tam má chalupu, tak. Výborne, no ako sa ti išlo teda na tejto, po týchto terénoch? Tak není to motorka do terénu, hej. Čiže... Ale zvládla, ale zvládla. Ale zvládla to v pohode. Ako veľmi príjemná motorkička. Aj tá 300-ka v pohode. Stačí, ako vie sa človek na nej vyblázniť. Čiže úplne v pohodičke, máťah, ide aj do kopca, jasné, troška musíš ju vytáčať. Hej, tak už je to stávané na to vytáčanie trochu. Ale myslím si, že ako... Paráda. No ešte po terénoch zídeš ty na nej a potom si ju na ceste vymeníme. Dobre, vyskúšam ju aj ja. A tak sme to dokázali. Sme tu Lom nad Rimavicou. V podstate asi najvyššie položená dedina na Slovensku. Je asi určite najvyššie položená. A určite je tu najväčšia zima dneska. Takže mašinky to zvládli. A dúfam, že zvládnu aj cestu domov. Ktorá sa vám páči najviac? Ktorá? Jedna, druhá alebo tretia? Napíšte do komentárov. Tak dúfam, že nás Dunčo nedoseká. No dobre, tak poďme na to. Vyššie.
Evidentne si Miša obľúbil. Tam mu páči najviac. Miško sa mu páčil zo všetkých najviac. Táto 700 je trochu mekšia. Ako ten háčik. A tak ako vravím, no. A čtvrtou, keby to bolo tu lepšie. Po tejto šotolínke. Tu je tá páčka na tieto moje tvrdé obrazové čižmy dosť vysoko. Treba si do stredu cesty zastať. Priatelia, to je vždy to najlepšie, čo môžete uraziť. Ideme na posledné striedanie mašín. Teraz mojich 115 kg ide odviesť táto super športová 300. Veľmi sa na to teším. A ja jej verím, že to dokáže. Takže poďme na to. Tak toto je super. Takéto nie
všetko tu máme. Ale tak vyzerá, že to už má, dobre vidím, 500 km, no to už by sme mohli trošku aj vytočiť. Tak som si to dobre pozrel. Ak to nebol údaj nejaký iný. Prekvapenie pre mňa, táto 300, čakal som, že so 115-kilovým chladom sa tá motorka nepohne a ver či never, normálne to ide. Sice nad 5000 otáčok, možno nad 6, ale ide to. Toto mať za mladých čiat, tak normálne si cvrtne modro z koše. Super. Dobrý deň, máte dreň. Okolo načapujem. Plnú.
stovečku dáme napapať. Tak, tak. Tie slovenské benzíny aj tak to je za prd. No tak ešte aspoň táto stovka a to tak. Sa páči, mladý pán, pokračujte v jazde. Ďakujeme. Pán Boh zaplať. Dvaja sa ako v DPF-1. Dobrý deň. Preklepený som z tej 300-ky. Najviac mi sedí táto, iba šalpaku. Šalpaku by som prehodil vyššie. Hej, no v teniskách by to bolo fajn. Ale vieš čo, obratná je dobrá. Ale aj dezer je zvláštny, nie? To je taká dezer, že som ešte nevážil. Tieto scramblery, flat tracky a všetky možné kombinácie a tak sa dávajú takéto. Dobre. Keď po nejakej polňačke takéto potrebuješ, tak je to lepšie ako na tých. Posledný change robíme, kto ide kam. Nám. Dobre. Tak vyberám si prvý z výkladu. Prvý výkladu, hej. S touto som zatiaľ išiel najmenej. Ja tak si zoberiem túto. Máš televízor. A vy si changeujte, čo chcete. Ktorú chceš? Ja to pristúpil som. Hej? Poď na pristúpil. No dobre. A ty si? Napapali sme. Ideme variť kávu. Ja si videl, aha, aký spešak je na pumpe, pozri. Offroadovom a na cestnej motorke. Hej, hej, hej. Inak by sme si tu mali spraviť takú fotku. Zrkadlovú, výťahovku. No dobre, čo si spravíme selfie, keď prídeme. Ideme. Kľúček si mi tam dal? Jo. Kamera ide, nedá sa vypnúť. Tak som zvedavý, čo sme natočili. Kamera stále ide a nedá sa vypnúť. GoPro 10, super.
A sme doma. Ale vieš čo, dole už bolo super. Tam už bolo 13 či koľko. Akurát sme prišli tesne pred zamrznutím. No. Zapadá. No dobre priatelia, všetci bez zranenia, zase je to veľmi dôležité. Všetko super, dopadlo, motorky otestované, Miško, super, ďakujeme. Ďakujeme za pozvanie, veľmi si to vážime. A ešte ťa poprosíme o dve kávičky. No, Cafe Racer, výborné. Naháčik, výborný. Ale najviac som prekvapený z tej kristovky, že so mnou 115 kg proste to išlo. Ja som myslel, že to bude prosiť o odpustenie, ale je to pekné, dá sa na tom jazdiť, super. Vyzerá príjemne dobre. A ideme si dať kávičku. Trošku na kávičku, vymrznutý. Aj tu máme v kancelárii krásnu mašinu. To ponúkneme ruskými cukríkmi. Ruská. Sovietský, svoje južu. Nem. A bude to číslo 9. Hlavný kameraman, mám už kávičku správenú. Ďakujeme. Ideme sa rozkrehneme. Na kávičku, ňam. Výborné. Odchádzame, bolo perfektne. Miško, ešte raz ďakujeme za super výlet. Chlapci, čaute.